3, 2, 1. Čaute ľudia, ja vás zdravím u nového videa, alebo jak som hovoril v šorte, ktorý teraz môj strihač tu pri mne strihá. Tak on tu je tiež, takže ho môžete do komentárov pozdraviť, ale je to nová séria z Skies Exchange, je to modpack, takže je tu 70 modul, 79 presne modul tu je. To je tak všetko do úvodu a no. Takže tak. A teraz keď budem ničiť túto hlinu, tak z toho bude vypadávať ďalšia hlina, ale neviem ju získať nejako. Halo? Neviem získať tú hlinu. Prosím. Yes! Mám hlinu. No way. Dobre, ale ešte vypnem, aj keď to asi v nastaveniach. Počkajte. A to je lomeno. Kameru. Tak, prosím, stále to píše. Tak to asi budete musieť prežiť, že vám to bude, že v tom čate bude písať command block output. Viete čo? Vypnem chat. Takže ono to reálne, že hádže odo mňa tie bloky. Ešte jeden blok mi chýba a všetky padajú do vodu. Mám, dobre. A teraz, tým, že to padá do vojdu všetko, mám v pláne si spraviť takú búdku, jak keby. Na tu potrebujem 8 blokov, sa mi zdá. Kto? Tak, búdka máme. Už sa to ťaží krásne. Už to nepadá preč. A môjim cieľom je dnes získať obsidian, ale neviem, či získam obsidian, keď tak možno lávu stačí. Strihač sa mi sťažoval, že to video malo cez hodinu, lebo ja som to už raz natáčal, ale nenatáčalo mi to zvuk, takže teraz už to natáčam druhýkrát. Dobre, dúfam, že sa vám tam tá mini animácia páčila a áno, toto video má stále cez 1 hodinu. Takže viem už, čo treba robiť. Aj keď podľa mňa dosť strihač tak vie, ale podľa mňa hodinové video až tak veľa není. Čiže to je úplne akurát podľa mňa. A to je jedno. To je môj strihač. On je trochu v týchto veciach mimo. On vie dobre strihať videá, všetky tie miniatúry, čo sú, tak to robí on, ale v takýchto veciach je to frajer, no. Čo vám poviem. Práve vo vedľajšej izbe asi niečo zhodil, lebo som počul iba, keby niečo padlo. On ma špehuje. To je retard. Proste bol schovaný za taškou. Medzi dverami a taškou, čo tu mám položenú. A iba tak tam čumel. A moc je frajer. Ja si tu už pripravujem plošinku, možno toto by som dal preč. Takto. Potom príde crafting table na to chesty. Tak si to predstavujem, aby to bolo krásne. Možno sa už niektorí čudujete, jak získam v tomto modpacku drevo, keď z tohto je len hlina. Tu si viem vykraftiť Philosopher's Stone, to je takáto vecička. To keď si vykraftím, tak viem premieňať bloky na podobné itemy, alebo podobné bloky. Toto viem na piesok bez shiftu a so shiftom na kameň, naspäť, a kameň viem bez shiftu na stone. Takže tak. A keď vyničím grass block týmto, tak z toho vypadne takéto niečo. A ešte si spravím ďalšie 2. Či nie, 3 potrebujem. Naťažím ešte nejakú hlinu. Takže túto plošinku by sme možno už mali. Rozšírim takto o 1 blok. Sem. Posledné 2 bloky mi chýbajú. Nechcem spadnúť, lebo aj keď
nemám pri sebe až tak veľa vecí. Môžem vymeniť toto za toto. Teraz keď budem shiftovať, tak zo mňa idú zelené partikly. Zelené partikly sú akéby bone meal. A už je to strom. Také ľahké. Teraz si treba vykraftiť sticky a crafting table. Takže crafting table, jak som povedal, ide sem. A vybíjajú sa mi sluchátka, fakt geniálne. Neviem, či to bude môcť natáčať tak dlho, ale čo najdlhšie, aby ste v tom mohli mať čo najviac. Keď tak dorobím za kamerou potom. Že mám ďalšie drevo, vykraftím si jednu bedňu, tu si sem položím. A takto. Všetko hodím do čestky, aby keby náhodou som spadol. Popravde neviem, kde som, lebo tu mám úplnú tmu. Vyzerá to tak, že už za chvíľu skoro celý strom bude mať vyťažený. Tento strom má extrémne veľa dreva, preto ho spánujem tento. Alebo potom ešte jungle tree. Veľa dreva. Ja by som sa editora mohol spýtať, koľko má že či nevie, aký strom má najviac Mne sa zdá, že jungle, alebo tento, neviem. Buď tento, alebo jungle. Ja sa idem dohealovať, lebo sa mi už míňa hunger. Takže tak, dohealujem sa. No a čo teraz? Najskôr by som si asi vyrobil barel. Takto. Zoberiem toto, položím. Spravím 2 barely. Takže máme 2 barely už pripravené. A čo ďalej teraz, no? Potrebujem získať červíka, ale sa mi ešte nechce. Aj keď asi, čo ja viem, asi idem. Takže získame červíka. Vykraftím si paličku 2-krát. A teraz treba zničiť listie, možno mi vypadne. Tam je ešte jedno drevo, nie. No tam nedočiahnem. Čakajte, zavolám editora. Poď sem! No dobre, je tu. A už mi vypadol červík. Toto, silkworm. Ja som zabudol, že oni sú tu questy, takže teraz toho červíka si môžem zdvojnásobiť. Takže ja si tu pozbieram všetky questy. Hneď sa nám nazbierali veci a teraz mám 3 červíkov. Ono prší, no way. Ja som minule čakal na dážď asi že 5 rokov a teraz prší hneď, kámo. Čo si chcel, že sa bude tu stať? No, jak ťa mám volať? Budem S-sort play, tak. OK, S-sort proste. S-sort. No dobre, takže potrebujem si vypestovať zase ďalších sápkov, ďalšie stromy. Položím sem. Zničím. A zničím. Keby to takéto ľahké bolo aj v reálnom živote, no. Prečo som taký retard? Iba takto premeniť. S-sort, poď sem. To je hrozná prezivka. Povoluješ mi dať deň? Nie. Lebo tuto je drevo a dočiahnem na ňo. Signálka, Práve som vás zachránil od brainoutu. Buďte opatrní a držte sa od toho. Nechcem, aby ste boli hlúpi ako ja. Dobre, takže získali sme to drevo, už to popadá samé, dúfam. Tak, už vyrastli. Teraz sa potrebujem nejak dostať hore na korunu stromov. Zoberiem si 2 červíkov. Jeden príde tam, druhý príde tam. Tento môžeme zničiť. Tak, sme na strope stromu, alebo teda v korune stromu. A teraz mi stačí len čakať, kým sa tento cápek rozšíri. Takže
môj strihač, alebo teda Estort. Dobrá. Sorry. On vám teraz dá strih, keď už to dúfam, že bude. Takže zatiaľ čaute, ja si dám nabíjať slúchatka. Budem späť, keď sa to rozrastie, no, tá nákaza. V pauze som späť, ako môžete vidieť, už celý strom zabledol, takže ja idem ničiť listy, aby som dostal stringy čo najviac, lebo to potrebujem a presievač. Radšej budem držať shift, aby som náhodou nespadol, kamo. Čo ma tam zhodilo? Haló. Stop. Čaute, tuto je editor. Po editovaní toho videa sme zistili, že máme nejaké technické problémy. Takže toto video bude rozdelené na dve časti. Toto bola prvá časť, dúfam, že sa vám páčila. Je aj druhá, za chvíľku myslím. A čaute, no.